This is my home, right in the heart of Europe. Europe is our only home. For thousands of years, our ancestors were building everything great that we have. And now we are losing it. They are destroying it. They are replacing us. The invasion is happening right before our eyes. We are not safe here anymore. We are becoming unwanted in our own home. There is still time to peacefully save our homeland, but we cannot afford to wait any longer. We need remigration now. Because if we don't sign the Save Europe Act today, what other actions await us tomorrow? Let's send them back. Lívia, sledujem tvoju tvorbu pomerne dlho a z tvojich názorov je mi jasné, že by si chcela, aby všetci ľudia na svete vyzerali ako ja. Mali modré oči, prípadne blondiavé vlasy. No neviem, či si to nevšimla, ale svet je omnoho rozmanitejší. Si jednou z tvári kampane, ktorú vedie rakúsky aktivista a ktorú Európska komisia odmietla zaregistrovať, pretože v nej ide o rasovú diskrimináciu. Tak ty chceš posielať domov ľudí, ktorí tu pracujú, zakladajú rodiny, platia dania, svojou prácou zvelaďujú našu krajinu, áno? Ak mám byť úprimná, tak by som najradšej poslala niekam ja teba. Ja som precestovala už takmer 40 krajín sveta a vďaka tomu svet vnímam omnoho komplexnejšie. Ak by som mala dostatok peňazí, tak by som ti určite kúpila zájazd okolo sveta, pretože som presvedčená o tom, že by ti pomohol. Ak by som ti mohla niečo odporúčiť, tak je to určite zájazd okolo sveta. Možno by sa ti tvoji followery na ňo mohli zložiť, pretože chápem, že je celkom frustrujúce každý deň vidieť len Spišský hrad. Som presvedčená o tom, že by ti cestovanie pomohlo a vďaka tomu by si nebola taká obmedzená, ako si